Chcete nějaké léky? Aké? Antidepresiva na zmírnění vašich úzkostí a žialu. A to mi pomůže s čím? S depresiou, s úzkostiami, so žialom. Aha, a pomůže mi to otěhotnit? Nie. Tak potom mi to bude na čo? Možno byste si mohli pomoct sama, kdybyste ráčili schudnout. Čo jste mi to teraz právě povedali? Že jste s prepáčením tučná. A že je to možno hlavná príčina vašej neplodnosti, hoci to ešte neviem, pretože doktor Mach to nešpecifikoval. Aha, a vy ste psychiater, čo má pomáhať ľuďom? Áno, ja vám pomáham. Tým, že vám hovorím pravdu. Ste krutá žena. Áno, pravda býva krutá, aj ženy bývajú kruté. Viete, ja napríklad nemôžem mať deti, pretože ma dvaja šialenci tak zmlátili, že mi museli vyoperovať maternicu. A možno si za to môžem sama, pretože ma dobehla vlastná minulosť. Áno, možno je to tak, ale vy si za to môžete sama jednoznačne, pretože vás nedobehla minulosť, ale vaša pažravosť. Ja neverím, ja neverím. Nemusím byť lekár na to, aby som vedela, že keď chcete otehotnieť, tak musíte schudnúť. Pretože obezita a rovnako aj neplodnosť sú výsledkom nezdravého životného štýlu a vedú k negatívnym hormonálnym zmenám.